Tak prosím vás, máme tu pani včelu. Vyzerá to jak mucha, ale je to včela teda, no. Čudné, kde sa tu teraz nabrala. Teda, ja neviem, čo to má také úplne divné sfarbenie. Prečo sa otáča? Prečo sa otáčaš? Ináč máme v strašnom stave skla, lebo nám tu presne fučí, keď prší. A za každým nám to takto zaserie. Takže budem to musieť ešte asi pred sviatkami umyť. Prečo ide opačným smerom táto? Zostali nám ešte špagety, mali sme ich aj včera na večeru. Myslím, že túto slečna sa z toho asi najviac teší však. Ešte sme inak v pyžame, lebo my sme sa hneď vrhli na ozdobovačku. To vám všetko poukazujeme. Toto som teda taká naštvaná. Pozrite, čo sa práve stalo. Tá krásna gula z tej sady, čo som vám ukazovala, že som kúpila na tento rok nové gule, tak padla, pretože niekto, kto to uzlil, to dobre nezauzlil a hneď sa to roztrhlo. Urobil tam len takú malú slúčku, tak to som strašne nahnevaná. Zase si to rozdeliš na polku a chytíš si, ako som ťa to učila. Hej. Takto. Nie. Počkaj, aha, dobre, tou rukou, hej, hej, tou druhou. Túto mi daj, túto, ten. Tak, a či, nie z hora, dole najprv. Takto. No, presne, a ideš. Tak, dobre. A teraz, keď máš spodok rozčesaný, môžeš začať z hora. Aha. Aj tuto vyššie. To zase musíš tú ručku tak ohnúť. Takto. Tak, drž a potiahni dole. Tak. Dobre. Tam to ide ľahšie však. Tak. Super. No vidíš, už to budeš vedieť. Moc sa ti do toho nechcelo, do toho česania, však? Mm-mm. Nie, no. A aký chceš vláci dnes? Dva zapletené. Dva zapletené? Hej. Tak potrebujem dve gumky. Máme stále november, ale my už sa chystáme na... Vianoce. Na Vianoce. Pretože keďže začíname vlogmasom, ktorý začína hneď na začiatku decembra, tak musíme mať pripravený stromček. A my už sme ho vytiahli z pivnice pár dní dozadu, aj sme ho nechali pár dní vonku luftovať, pretože smrdil nehorázne. A už voní, alebo ešte stále smrdí? Smrdí. Smrdí jak ďas. Čiže neviem čo s tým, už sme to navoňali, už sme to vyluftovali a stále to smrdí. Takže to ešte bude zapeklitá vec. Viem, že aj minulý rok to smrdilo, ale potom to nejak prestalo a teraz to proste nejak stále sa toho drží ten smrad. Ale my už sme si povedali, že ideme ozdobovať, aj keď nemáme tie svetlá, pretože som potrebovala tu už uvoľniť miesto. Bolo tu strašne veľa krabíc a kadečoho. A tie svetlá tam namontujeme nejako dodatočne, aj keď moja mama mi vždy hovorila, prvé svetlá, nikdy nie inak. Ale bohužiaľ, túto veci v tejto domácnosti nedovolujú čakať, takže musíme to tam... proste teraz už popodávať. Neukážeme vám finálny stromček, to si nechávam na vlogmas, ale aspoň vám ukážeme kúsok, ako ho zdobujeme. Chceli, že dajme si náušničky. No tak ja. Ty máš čo? Vláčkové. A ja? Valetkové. Valetkové. Komu svedčia viacej? Nie. Tebe, jednoznačne. A ako nám ide ozdobovanie? Dobre, a mohla by som si ich dať aj na Vianoce? Tieto náušnice? Hej. Mohla, ale budú ti asi trošku ťažké. Nie sú ťažké. Nie. A tebe? Nie, trošku sú. Pekné sú. Stihla som spraviť už aj večeru a zajtrajší obed. To sú tie moje také tie, voláme to doma, že čínske placky, mäsovo-zeleninové. Ale tentokrát som ich robila zase v rúre. Tak čo hovoríte, je to moc zlé?
Chutí mi to. Áno. Je to dobré. Lepšie ako na panvici? Určite áno. Fakt? Sú také dobré a nie také mokré z toho oleja. A nie sú moc suché? Lebo máme uhorku. Ja som dávala, robila som to prvýkrát v rúre a asi som to moc zahustila podľa mňa, že na budúce budem vedieť, že stačí menej. Zahustila čím? To by si chcel vedieť, čo? Chystám ňufovi na zajtra jedlo. Tu má mákovník na raňajky, mandarinku a toto má na zajtra prichystané jedlo. Tie uhorky vyzerajú super. Ty si uhorková kráľovná. Tento rok sme sa rozhodli, že vynecháme na stromčeku tak viac červenej. Po minulé 2 roky tam celkom tak prevládala, ale chceli sme skúsiť aj niečo jemnejšie. Takže tieto gule, čo sme mali minulé, a rôzne aj iné také muchotrávky, ktoré som šila roky dozadu, tak aj to sme vynechali. A bude teda ten stromček, myslím si, že veľmi pekný, ale bude taký kus jemnejší. Ale tú červenú použijem inde, že spravím vence, rôzne a tak. Aj keď neviem, či sa to bude spolu hodiť. Chcela by som to tento rok trošku tak pozmeniť. Takže teraz malinko s tým experimentujem, skúšam čo a ako. A potom vám to postupne poukazujem. Teraz ešte mi príde skoro na to, lebo chcem si to trochu šetriť aj na ten vlogmas. Ale tak aspoň ste videli, že malinko sme to tam už teda ozdobovali dnes. A teším sa na ten čas, aj keď malinko trpnem, čo sa mi teda stáva pravidelne každý rok pred vlogmasom, že či z toho niečo bude, či sa to podarí, či to dopadne tak, ako by som chcela, a väčšinou to tak nedopadne. Aj keď máte dieťa, alebo deti, tak musíte byť pripravení na rôzne možnosti, čo som si nevždy uvedomila vopred a nebola som na to pripravená a potom sa to vždy začalo čiastočne hrútiť. Deti ochorejú, deti dostanú všeličo a ak si spomeniete napríklad aj na minuloročný vlogmas, tak Stelka dostala sladké chrasty, jasno si rozrazila oko, potom sme tam mali ešte nejaké problémy, do toho takzvaná pandémia. A rok predtým to isté, len s obmenou, že sme boli, tuším, vtedy všetci nejak chorí, sme ochoreli hneď na začiatku, ale to bolo ešte rok predtým. No proste každý rok, presne na začiatku decembra, alebo na konci novembra, tak za každým nejaká hrúza nás postretne, čo vám úplne rozhodí ten plán, ktorý ste mali. Mala som to začať riešiť asi skôr, lenže v čase pred letom sme riešili paniem, potom cez leto tu nejaké naše osobné veci. Snažíte sa aj tomu dieťaťu venovať, aby niečo z toho leta aspoň trochu malo, aj keď ani to nevyšlo úplne, ako sme chceli. No skrátka, život sa deje. A teraz vlastne na jeseň už zase riešite Halloween, meniny, už idú narodeniny a tak ďalej. A zrazu ani neviete ako a je koniec novembra. Tento rok ušiel takto. Bol Silvester a zrazu sme tu. Medzi tým proste sa niečo udialo a zrazu sme tu. Akorát sme sa o tom dneska bavili, že nechápem, ako už mohlo ubehnúť skoro 5 rokov, odkedy som porodila Stelinku a odkedy ste sa vy dívali na vlog z jej narodenia a mnohí ste takto čakali, že jo, kedy sa to už stane, kedy už príde na svet malá Kvietková. Takže 5 rokov, neuveriteľné.